Bábkarská Bystrica 2012. Dvojitý impuls. Medzinárodný festival bábkového divadla pre dospelých a pre deti. Od 28. septembra do 3. októbra 2012. Príďte prežiť kúsok babieho leta s bábkovým divadlom do Banskej Bystrice. Neviem, či to je presne povedať, že strach, ale určite mám rešpekt pred tým, čo sa má stať, lebo stať sa môže všeličo. Ale nie je to priamo povedané, že strach. Myslím si, že sme urobili, čo sme mohli a robíme, čo môžeme, ale stať sa môže všeličo. Človek musí byť na to pripravený a pripravená. A čo si najviac želáte do dnešného dňa? Aby bolo pekné počasie, aby prišlo veľa ľudí. Teatrálie! Pozrite sa okolo seba! Všade okolo vás bude divadlo! Nech sa páči! To má chuť! Nech sa páči! Nech sa páči! Čest a veľkú radosť znovu a opäť privítať festival, tentoraz už 18. ročník Bábkarského festivalu Bábkarská Bystrica 2012 Dvojitý impuls. 3, 4, teraz!